Volám sa Veronika Danková, som z 8. triedy a teraz vám porozprávam o tom, ako som sa stala kráľovnou. Všetko sa to začalo asi tak, že mi raz zavolali z Hornozemplskej knihy vo Vranove, že som bola nominovaná na kráľovnú čitateľov. Nikdy som o tom nepočula, tak som sa opýtala, čo to vlastne je. A zistila som, že každý rok sa koná taká akcia po celom Slovensku v každej knižnici Kráľ čitateľov. Vždy vyberú 3 alebo 4 ľudí, ktorí prečítali čo najviac kníh za rok. No a minulého roku som bola aj ja jedna z nich. Tak potom na noci s Andersenom sa malo uskutočniť hlasovanie o tom, kto bude kráľom. Hlasovali deti a knihovníčky, ktoré tam boli. No a nakoniec som vyhrala ja. Tak som mala zastupovať Vranovský okres na celoslovenskom sneme kráľov čitateľov v Banskej Bystrici. Spočiatku som mala obavy, aké to tam vlastne bude, s kým tam pôjdem, predsa nikoho som tam nepoznala a nikdy som nebola ani v Banskej Bystrici. Ale nakoniec so mnou vyšla mladá knihovnička Vierka, ktorá bola veľmi milá a skvelo sme si rozumeli. Takže ukázalo sa, že všetky moje obavy boli úplne zbytočné. Keď sme vystúpili na autobusovej stanici v Banskej Bystrici, dopravou sme sa dostali do školy, kde sa konalo slávnostné uvítanie. Potom sme mali takú prehliadku po všetkých knihniciach v meste a takú exkurziu po celom námestí. Po celý čas nám robili spoločnosť aj spisovatelia Gabriela Futová a Roman Brat. Navštívili sme Matejov dom, historickú zvonicu, rôzne múzea a na radnici nás privítala viceprimátorka mesta. Večer sme išli naspäť do školy, tam sme strávili aj prvú noc. Na druhý deň po raňajkách nás čakala prezentácia o svojom rodnom meste, ktorú sme si mali pripraviť. Všetko to išlo skvelo. Po nej nás zvonku čakali reportéri a niekoľkých z nás si odchytili a urobili s nami rozhovor. Cítili sme sa ako skutočné hviezdy. Potom nás čakali do Novaly. Išli sme do rozprávkovej krajiny Pavla Dobšinského Habakuka. To môžete vidieť aj na týchto fotkách. Ubliekli nás tam do stredovekých šiat a keďže sa to celé nieslo v duchu stredoveku. No a takto sme tam ani chodili. O jednej sme mali kráľovský stredoveký obed. No a ako to vtedy bývalo, vtedy jedli rukami, takže ani my sme nemali na výber, museli sme to zjesť rukami. No a ešte šťastie, že bolo kurča, keby sme mali nejakú polievku, tak neviem, čo by sme robili. No, po obede sme mali rôzne súťaže a tvorivé dielne. No a večer sme sa učili, mali sme taký tanečný kurz rôznych stredovekých tancov v tanečnej sále. Potom sme sa rozešli na hotely, no ale zrazu prišiel nejaký kráľovský šašo, alebo kto to bol z Habakuk a zobral všetky deti so sebou. No a zamierili sme do nejakého iného hotela. My sme sa aj celkom potešili, pretože bol väčší alebo krajší, mal aj fontánu a mysleli sme si, že tam budeme spať, lenže opak bol pravdou. On nás vedol kdesi dole, akoby do podzemia alebo neviem kde, až sme došli do nejakej telocvične či posilovne. Neviem presne, čo to bolo, no a tam na nás čakali stany. Takže sme museli spať v tých stanoch. Keď sme vstali tretí deň ráno, tak nás bolelo celé telo, no a nevedeli sme, že čo máme robiť. No a potom sme sa zase presunuli na radnicu, kde sa s nami rozlúčil primátor mesta a odozdal rôzne ocenenia a ďakovné listy. No a takto vlastne všetko skončilo. Potom sme už utekali na autobusy, aby sme sa dostali čo najskôr domov. Vôbec neľutujem, že som išla na takúto skvelú akciu, pretože bolo to fakt úžasné, zažila som veľa pekných spomienok a zážitkov. No a ako vidíte, mnohí z vás si určite myslia, že čítanie, že je to nudné a bezvýznamné, ale ako som aj ja mohla zažiť, nie je to tak, pretože aj takéto výlety a takéto zážitky vám to môžu doniesť. Ďakujem.